Čaute ľudia, dneska vás zdravím pri novom videu. Akože zahráme si GTAčko. Čaute. Po dlhej dobe tu máme video nové. Nudím sa. Dáme video. Troška sa posuniem, že som videl, čo robím. Dneska ideme sa len tak. Dneska len tak si zahráme. Teraz budem na chvíľku ticho, lebo idem po jednu vec. No, som tu. A čo ste dneska robili? Musíte mi to napísať do komentárov. Čo ste dneska robili? A toto je moje garáži. A teraz ideme po Bugatti. A ideme teraz po Bugatti do mojej garáže. A potom ideme s Bugatti na diaľnicu vyskúšať maximálnu rýchlosť. Brum, brum, patam, pím. Tung, sahur, alebo tralalelo, tralala. Musíte napísať do komentárov. Akože mňa to nezajíma, že to je červené a tak, chápeš? Ideme vyskúšať na diaľnicu maximálnu rýchlosť do piče.
kokot jeden naučil jazdiť. No a nemám rád takých dementov. Musíte mi napísať do komentárov, či hrajete GTAčko, alebo GTA 6, už vyšlo GTA 6. A teraz ma to troška nahnevalo, že čo to... Ďalšie, vidíte? Ďalšie Bugatti. Ja mám svoje biele, čierne. Keď tu bude... To čo je? Čo bolo? Videli ste to, ľudia? To čo je? To čo je? Ja mám toto auto! Ja som to našiel! Ľudia, musíte mi pogratulovať. Come on, lady. Ideme to dať do garáže, to je lepšie než Bugatti, chápete? Ja som to našiel. A keď tu bude 100 views a budeme mať už 20 odberateľov, tak na tomto aute pôjdem výjsť Mount Everest a skočím. Skočím si mountou z Mount Everestu. Musím skočiť. To bude za 20 odberateľov. A keď tu bude 100 views, tak nájdem Bugatti, zoberiem to Bugatti, zoberiem to na benzínku a to tam odpalíme. A keď budeme natáčať tretí pár tohoto GTAčka, tak natočím, jak si dať tu mody a že by ste boli nesmrteľní. A spravíme teraz auto house tour. Čo to má? OK, dobre. Skúšame. Dobre to má. Koľko máme peňaží? Mám 3000 okolo. A musí tu byť aspoň 5 lajkov a natočím short, jak si dať mody. Alebo video. Video o tom, jak si dať mody. No, ľudia, musím vám povedať dobrú správu. Videá budú chodiť také troška neskôr, lebo som si našiel editora, čo mi vystria videa a musím mu za to platiť, hej, nepoviem koľko. Ale musíme dať do konca školského roka 50 alebo viac odberateľov alebo viac odberateľov, že by sme mohli streamovať.
keď to splníme do konca školského roka, tak budem streamovať každý jeden deň. Tu máme Lambo. Tu máme koňa. Viete čo? Ideme spraviť... To spravím short potom. Tu, keď už dotočím to video, idem spraviť short. Ideme tu taká... Počkajte, musím stopnúť video, že by ste nevideli, jak sa robí ten mod. Mody, teraz idem dať mod.